Ten byt je charakteristický najmä svojim konštrukčným systémom. Polka bytu má drevené trámové stropy a polka bytu má železobetónový rebierkový strop. A to bolo vlastne hlavným determinantom toho, ako je ten byt rozdelený. Veľmi dlho trvalo mi vymysleť tú dispozičnú schému, aj keď vyzerá, že neurobil som nič. Podstatné bolo, že sme chceli, aby z toho bytu bol možný urobiteľný štvorizbový byt, aby mal takú dispozíciu, že ju viem v čase meniť. Ten byt na začiatku teda sa nachádzal v pôvodnom stave, jediné, čo bolo nové, boli vymenené pôvodné okná za plastové, čiže po nejakom štúdiu pôvodných okien drevených, tak ako ich mal Schillinger nakreslené, tak sme sa k ním v zásade vrátili. Tie sú tam vlastne úplné repliky. A protipolom k týmto pôvodným oknám sú nové otvory v stredovej nosnej stene, ktoré dopomáhajú dlhým priehľadom cez ten byt. Všetko ostatné v tom byte je v podstate iba vložený nábytok, ktorý spĺňa svoju funkčnú rovinu. Vstupná skriňa je zrkadlová, kuchyňa je nerezová, zadný, volám to kredenc, je drevený a všetko ostatné je v zásade úplne utilitárne. Tá stavebná kostra je tak, ako som zvyknutý robiť a ten softvér samozrejme prechádzal nejakým procesom, ale nie je tam nejaká nuansa. Jediné možno, čo je iné a čo som si tak na sebe skúšal, je systém osvetlenia. A teda, že vôbec nie je vidieť ani jednu zásuvku, pričom ich tam 80. Je to úplne neuveriteľné to vidieť. Neviem, ako často to budú mať návštevu, ale teda každá návšteva strávi hodinu asi tým, že bude pozerať detaily. To je betón. Odliatý na mieste, potom zabrúsený, vyzerá to aj najlepšie teraz. Velmi jemně a rafinovaně komponovaný prostory, domyšlený do posledního detailu. Řemeslně skvěle zpracovaný. Symfonie. Fakt symfonie.